Takže poďme, bratia, ideme a sestry, ideme do Božieho slova a dnes vám proste chcem odovzdať nejaké myšlienky, ktoré som aj kázal v Dolnom Kubíne, ktoré sa ma dotkli a ktoré si myslím, že sú silné. A pôjdeme hneď do 2. Timotea 1. kapitoly a tu je to, čo Pavol Timoteovi nejako odozdáva, vtlka to do neho, ukazuje mu, že Timoteus, že pozri sa, je to takto a takto. A viete, že Timotej bol v podstate mladý chalán a Pavol ho nejako chcel namotivovať a ukázať mu, že počúvaj, že vôbec to není o tom, že aký ty si, vôbec to není o tom, že lebo on mu hovorí, že ja ťa poznám tvoju vieru, tvoju úprimnosť, tvoje slzy, poznám tvoju mamu, poznám tvoju starú mamu, proste poznám celé tvoje zázemie, že z čoho ty vychádzaš, ale chcem ti povedať, že to není to kľúčové, čo rozhoduje o tom, že aký ty môžeš byť služobník. Amen. Takže on mu hovorí, že toto nie sú tie najpodstatnejšie veci, lebo každý z nás proste má nejaké pozadie, má nejaké rodinné zázemie, má nejaké silné a slabé stránky, má nejaké slabosti proste a každý nejako v tomto proste z niečoho vychádza. Ale Pavol mu hovorí takúto vec od 6. verša, že ja ťa pozbudzujem, aby si roznecoval dar Boží, ktorý je v tebe, ktorý ti je daný v zložení mojich rúk. A potom 7. verš, lebo nám nedal Boh ducha bojazlivosti, ale ducha moci, lásky a rozumnosti, alebo zdravého rozumu. A tak sa nehambí a tak ďalej a vysvetľuje mu, nehambí sa za mňa, čiže hovorí mu, že počúvaj, že ty sa neboj. A teraz kľúčová myšlienka, ktorá tam je, že to, čo je dôležité vedieť, je, že niečo ti Boh nedal a niečo ti Boh dal. A rozpoznanie tohto, že čo ti Boh nedal, napríklad mu hovorí, že nedostal si ducha bojazlivosti a preto sa neboj. Preto neži ako bojazlivý, ustráchaný človek. Nepozeraj sa ani na svoje tie prirodzené nejaké, ja neviem, nejaké talenty alebo nejaké prirodzené veci, lebo to není to podstatné. Ty potrebuješ vedieť, že Boh ti niečo nedal. A pozri, on tam nerozoberá si nejakú ťažkú demonológiu, že duch bojazlivosti, taký duch, hentaký duch, ale hovorí, toto ti proste Boh nedal, tak jednoducho takto nemusí žiť. Amen. A hovorí mu, toto ti Boh nedal, ale Boh ti niečo dal. A hovorí, Boh ti dal ducha sily, Boh ti dal ducha lásky, Boh ti dal ducha rozumnosti a on hovorí práve preto, že ty slúž Bohu skrze túto silu, ktorá bola daná do teba. Amen. A úplne ho na to upriamoval a pravdepodobne ten Timoteus bol taký, že bol taký uplačkaný, trochu možno ustráchaný, bojazlivý, nesmelý, hambil sa za Pavla, hambil sa za evanjelium a on mu hovorí, ty takto nemusíš žiť, pretože to podstatné je, čo Boh do teba vložil. A on, a potom to vysvetľuje v 14. verši, on hovorí, že krásne, u teba zložené imanie, tak toto Roháček prekladal, to je, že krásny poklad, ktorý Boh do teba vložil, ty stráž, zachovaj, proste zachovaj to svätým duchom, ktorý je daný v tebe. Takže on hovorí, že počúvaj, Timoteus, že do teba bol vložený jeden poklad. Do teba bolo vložené niečo fantastické, veľké, silné a ty môžeš mať zjavenie o tom, že čo ti Boh dal. Môžeš z toho čerpať, môžeš to naplno využiť a v podstate mu hovorí, že ty si správcom toho, čo Boh do teba vložil a ja, a Pavol to hovorí aj sám za seba, že v tých veršoch predtým hovorí, že to isté sa stalo aj mne a že ja viem, komu som uveril, viem, čo mi on povedal, viem, čo mi on odovzdal a ja som to prijal do svojho života a ja som to naplno využil, ja som prijal to zjavenie, ktoré mi Kristus dal. Ja som sa sklonil pred Pánom a viete, že Pavol žil búrlivý život a proste bol to trýzniteľ, vrah, proste ono to o sebe hovorí, ale že keď sa zjavila milosť, tak jednoducho on ju prijal do svojho života. A uveril tomu, že tá minulosť není až taká podstatná, ani tie prirodzené danosti nie sú až také podstatné, ale podstatné je to zjavenie, ktoré prišlo od Ježiša, ktoré on prijal do svojho života a uveril, že to je jeden poklad. Že to je jedno zjavenie pomazania sily a týchto vecí a že on to do svojho života príjme a bude príjmať a bude to poznávať a bude podľa toho žiť. A že naplno využije ten potenciál, ktorý jednoducho Boh do neho vložil. Amen.
Takže toto vtlkal nejako Pavol do Timotea, ukazoval mu, že počúvaj, že Boh ťa spasil a Boh ťa povolal svätým povolaním a zveril ti tieto veci. Čiže povedal mu, že to podstatné, čo je, je to, čo už je v tebe. Je to v tebe. Boh to do teba vložil a tvojou úlohou je to rozpoznať. Tvojou úlohou je proste sa tým zaoberať a všimni si, že napríklad aj Pavol to na jednom mieste hovorí, že on sám to proste vysvetľuje v Korinťanom, že keď prišiel do Korintu napríklad, takže on prišiel v slabosti. A toto vám chcem na úvod tak nejako odovzdať, že tie slabosti má každý človek. A teraz on prišiel v tej slabosti a dokonca hovorí, že bál sa, triasol sa a tak ďalej. A i napriek tomu, že prišiel v slabosti, tak je napísané, že Boh dal tej službe dôkaz ducha a sily. Čiže pre nejakú príčinu Bohu tá slabosť neprekážala a ja si myslím, že preto, že Pavol sa tou slabosťou príliš nezaoberal. On veril, že Boh si ho môže používať a on veril, že o mnoho väčší zmysel ako tá slabosť má to zjavenie, ktoré má o Kristovi, že on je v ňom, že on v ňom pôsobí, že on sa hýbe skrze neho a že on to má, že je to v ňom. Že on má, že v ňom je to pomazanie, ktoré i napriek tomu, že on sa cítil nejako nevhodne, cítil sa nejako, proste každý to trošku má, hej, že každý má trochu nejaké také slabosti a jednoducho práve to, že ty sa tými slabosťami príliš nezaoberáš, tak to nevyprázdni tú Božiu moc. Ale my sa zaoberáme tým, že kto je v nás, že čo on vložil do mňa. A teda, že kde to je? Odpovede, že je to v tebe. A tvojou úlohou je začať to vidieť, začať sa tým zaoberať, začať vidieť to, a to je to, čo hovoril Pavol Timoteovi, že to pomazanie je v tebe. Že chlape, proste postav sa. Že choď do toho, že nehanbi sa, že keď sa modlíš, tak je v tom zjavenie Krista, že je v tom zjavenie pomazania, ktoré Boh vložil do teba. A preto už sa nehanbi, už sa neboj. Jednoducho nebuď ten taký ten, viete, ako ten správca, ktorý dostal tú jednu hrivnu, a on to skoval, lebo sa bál. A mu hovorí, že ty to nemusíš skrývať. Je to v tebe a začni to používať. Začni to roznecovať. Jednoducho to pomazanie na tebe. Keď sa začneš modliť, tak sa môžeš modliť skrze pomazanie, skrze zjavenie pomazania, skrze Krista, ktorý prebýva v tebe. Amen. No a potom mu ešte na záver hovorí, že cieľom toho zjavenia je nielen, lebo viete, že Pavol mal to zjavenie a on ho odozdal Timoteovi a hovorí Timoteovi, že aj ty proste buď schopný to odozdať ďalej. Čiže výsledok toho zjavenia, keď ty ho príjmeš, keď ty vidíš, že tá sila je v tebe, a tak ako som aj na úvod povedal, že on sa príliš nezaoberal démonmi a nezaoberal sa, Pavol mu hneď povedal, pozri, Kristus, a to je v 10. verši, že tá milosť bola zjavená zjavením sa nášho spasiteľa Ježíša Krista, ktorý zahladil smrť. Proste Ježíš zbavil smrť vlády, úplne porazil nepriateľa a vyviedol na svetlo život a neporušiteľnosť skrze evanjelium. Čiže on mu hovorí, že tým sa príliš nezaoberaj ani tými vecami, ktoré by ťa chceli nejako limitovať, pretože oni povstávajú a nepriateľ je tiež reálny, ale o mnoho reálnejšie, o mnoho dôležitejšie ako to, čo robí nepriateľ, ktorý je odzbrojený, ktorý je porazený, je zjavenie toho, čo Boh do teba vložil. Je zjavenie toho víťazstva, ktoré ty máš Kristovi a že tento Kristus prebýva v tebe. A že ty môžeš túto silu proste používať cez svoje ústa, cez modlitbu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže čo chcem povedať, on hovorí, že ty to tak príjmi, že nielen to zmení tvoj život, ale že to ešte odovzdáš aj ďalším ľuďom. Nie, že toto je to víťazstvo, že jeden Boží muž proste tak uverí v Pána, tak vie, komu uveril, tak je plný toho zjavenia, že toto vie odovzdať napríklad svojim deťom, alebo vie to odovzdať svojim priateľom, alebo jednoducho jeho viera sa vie dotknúť proste ďalších ľudí a toto je sila zjavenia. Amen. No a on mu hovorí, že v tej druhej kapitole, že čo si počul odo mňa, zver to teda ďalším ľuďom a môžeme ísť ešte do 3, 4, 5. Potom mu hovorí, ako keby v ňom posilňuje ten rozmer sily a hovorí tam, že Timoteus, ty si vojak, potom mu hovorí, že ty si športovec alebo zápasník a potom hovorí, že si pracovník. Čiže čo tým chcem povedať? On mu hovorí, že to, čo Boh do teba vložil,
tak ty naplno, ako správca to využí, naplno proste to, to zúroč tak, že to zjavenie, ktoré ti Boh dáva, že ty ho pretavíš proste do konkrétnych vecí, do konkrétnych rozhodnutí, do tej služby. Proste Pavol mu zveril mu Božie dielo a bol to relatívne mladý človek. Takže hovorí mu, že ak si vojak, tak mu hovorí, že to zjavenie v tebe je takou silou, že ty znášaj proste všetky protivenstva, ktoré prídu. Pravdepodobne bol taký citlivý trochu a on hovorí, že vojak je trochu iný. Že vojak proste znesie veci, ktoré sa mu postavia do cesty, takže posilňoval ho v tom a hovorí, že neboj sa. Proste niečo musíš zniesť, cez niečo musíš prejsť. A je to pravda, že počas nášho kresťanského života my čelíme rozličným veciam. Amen. Čelíme rôznym výzvám a my sa nezosýpeme, pretože vieme, že Kristus je v nás. Že on nás vnútorne posilňuje. Že my máme to zjavenie o tom, kto je on. A že my prichádzame k nemu, aby sme sa v ňom posilnili. Amen. Takže on hovorí, že znášaj tie zlé veci a potom ešte hovorí, že súčasťou toho vojaka je to, že ten, kto koná tú vojenskú službu, nezapletá sa do vecí takého, do vecí proste bežného života a to myslím, že aj doteraz je, že vojaci napríklad nemôžu byť v politickej strane, nemôžu podnikať a tak ďalej. To teda neznamená, že nemôžem podnikať, hej, ale to znamená to, že jeden vojak, aby sa páčil svojmu veliteľovi, tak sa nezapletie do vecí, do ktorých sa zapletať nemá. Postrážiš to, že ty skutočne si prijal zjavenie a povolanie pre konkrétne veci a si tak trochu oddelený proste pre to, čo Boh pre teba má. Pre to, čo Boh chce cez teba robiť. Amen. Takže toto mu znova hovorí, že Timoteus, neboj sa. Proste niečo znes a jednoducho nezapleť sa do vecí, ktoré by ťa chceli odtiahnuť do toho povolania, ktoré Boh do tvojho života dáva, ale zapleť sa radšej do vecí, do ktorých ťa Boh zavolal. Tam vlož svoje srdce, tam sa proste preto odovzdaj. A potom hovorí ešte tú tretiu vec a hovorí, že a znova v ňom posilňuje tú vytrvalosť, že ešte tam je ten zápasník a tam hovorí, že musíš zápasiť podľa pravidel. Že jednoducho Božie slovo dáva nejaký návod a hovorí, že ako na to. A teraz pozri, sú ľudia, ktorí možno hľadajú nejaké skratky, ale žiadna skratka neexistuje. Amen. Ty hľadaš Pána, Boh ti ukáže ako, Boh sa ti ohlási a ty jednoducho vstupuješ do toho. Čiže my nechceme nejako falšovať veci, nechceme urobiť nejaké nekorektné skratky, ale on mu hovorí, že všetky tie veci musia byť také správne, také podľa Božieho poriadku. Takže to bola druhá vec a potom tam je tá tretia a hovorí, že v tom je vytrvalosť, že pracovník, kým získa prvý plod práce, vytrvalo na to vyčká, proste je vytrvalý. A aj toto podľa mňa Pavol chcel odovzdať tomuto Timoteovi a hovoriť mu v podstate, že neboj sa, znes, vytrvaj, pretože v tebe je tá sila, v tebe je ten poklad, v tebe je to zjavenie, ktoré má tú silu, ktorú ty vieš zúročiť pre každú oblasť, pre rôzne veci, ktoré ti Boh proste odkrýva a ukazuje. Dobre, poďme do 1. Korinťanom a tam by som to chcel ešte nejako rozviesť. 1. Korinťanom 3. Takže v podstate hovorím o tom, že Pavol mu hovorí, že si správcom toho, čo ti Boh dal. Hej, si správcom. A v prvom rade to musíš spoznať, že to je pravda, že Boh ti niečo dal. Povedz, niečo mi Boh dal. A ja to využijem. Ja to zúročím. Pavol to desi hovoril, hej, že Boh ma postavil do služby, lebo ma povážil za verného. Verného v tom, že Pavol prijal to zjavenie o Kristovi a jednoducho zobral to zjavenie a zaniesol ho ďalším ľuďom. Jednoducho využil, alebo hovorí, že milosťou Božou som, čo som. A tá milosť, ktorú mi preukázal, nebola nadarmo, nebola zbytočná, ale som pracoval. Využil som to zjavenie. Niesol som to zjavenie, ktoré Boh vložil do môjho srdca a odozdal som ho ďalším ľuďom. Nezastavil som sa. Dobre, takže 1. Korinťanom 3 a tu je slovo, ktoré hovorí o tom, že základom našich životov je Kristus. Je to zjavenie o Kristovi.
A Pavol hovorí, že sme tou stavbou, hej, a tak ďalej. A hovorí, že iný základ nemôže byť položený a že tým základom je Ježiš Kristus Nazarecký. A potom hovorí, že každý daj pozor, že ako staviaš na ten základ. A hovorí, že tam sa akoby kresťanstvo rozdeľuje na dve vetvy. A jedni sú tí, ktorí na ten základ stavajú drevo, seno, slamu. A potom tá druhá vetva je tí, ktorí stavajú na tom základe, stavajú zlato, striebro a drahé kamene. A teda, že čo to je? Hej, lebo on hovorí, že tým základom je Ježíš, tým základom je poznanie Krista. A teda, že ako staviaš ďalej, že ako buduješ na tom základe, že čo sú tie hodnotné veci? Hej, lebo zlato, striebro, drahé kamene, to sú veci, ktoré napríklad nenájdeš na povrchu. Hej, že prečo je zlato také vzácne? Lebo sa nenachádza niekde proste tak, nepovaluje sa, ale že nachádza sa niekde tam hlboko dole. Striebro, teraz drahé kamene. Viete, že drahé kamene sú tiež veľmi vzácne, pretože ich výskyt je veľmi taký zriedkavý a že ľudia musia kopať a hľadať, aby proste tieto vzácne veci proste objavili a prijali do svojho života. No a ja som presvedčený, že všetky tieto veci to sú tie Božie zámery. To sú tie Božie zjavenia, ktoré Boh odozdáva ľuďom a tie ale nenájdeme niekde na povrchu, ale tie sú skryté, vieš, kde? Presne v tom základe, ktorým je Kristus. On je tou skalou. On je ten najtvrdší drahokam, ktorý my sme objavili a všetky tie ostatné veci, ktoré Boh hovorí, ktoré Boh dáva, sú tiež skryté niekde hlboko. Sú to tie zjavenia, ktoré Boh vkladá do nášho srdca, do nášho života. A teraz tvojou úlohou je ich objaviť, je ich rozpoznať a hľadať Pána, pretože oni sú akoby tak trošku skryté a teraz keď si pozrieš v 4. kapitole, tam je napísané, Pavol potom hovorí a on tam vysvetľuje a práve preto to vraví, že títo Korinťania rozmýšľali takým tým telesným spôsobom života a hovorí, že práve to vaše rozmýšľanie, proste to je to drevo, seno, slama, že ja som Pavlov, ja som Apolov a on hovorí, že vy ste telesní, že to sú také ľudské proste maniere a že z tohto treba vyjsť von, pretože síce ten základ má každý rovnaký, ale to, ako naň staviaš a to, či vybuduješ tú stavbu z tých vzácných proste drahokamov, to je na tebe a to je na mne. Amen. No a teraz, chápeš, tie drahokamy, aké sú to, hej? To sú rubín, zafír, proste diamanty. Diamant má najväčšiu tvrdosť. Skoro sa nedá ničím poškrábať. Ale opäť, tým najtvrdším, tou skalou, tým základom je Ježíš Kristus Nazarecký. Amen. A teraz my ho hľadáme. My máme otvorené srdce pre to, čo Boh chce hovoriť. A raz, keď som tak nad tým rozmýšľal, tak Pán mi ukázal, že môžeš vybudovať takéto drevené, slamené, proste takéto domy, ktoré ale nemajú tú hodnotu a že môžeš vybudovať duchovné stavby, môžeš vybudovať to dielo, čo sa týka seba, cirkvi, Pánovho diela, niečo, čo je obrovsky hodnotné. Proste tie vzácne veci, tie vzácne poklady, ktoré vieš prijať jedine od Ježíša Krista. Že jedine on ti to vie zjaviť a potom on tam hovorí, že tak od nás rozmýšľajte, že vy ste správcovia, že služobníci Kristovi a správcovia Božích tajomstiev. A to sú tie tajomstvá, ktoré zjavuje Boh. To je to, čo on vklada do tvojho srdca. To je to zlato, striebro a drahé kamene a to sú Božie zámery, ktoré Boh hovorí k tebe, čo pre teba pripravil, čo je jeho zámerom pre tvoj život. A keď toto človek vie objaviť a keď vieš prežiť svoj život v Božích zámeroch a v Božích plánoch, vieš prijať to a teraz tým, že je to tajomstvo, tak to znamená, že to nie je úplne také, vieš, to sa nepovaluje hoci kde. Že nie je to len tak proste úplne dostupné pre každého, ono to je pre každého, ale to znamená, že ty musíš dovoliť, aby Svätý Duch ti to niekde vložil, aby ti to ukázal, aby ti to odkryl a žiť takým spôsobom, aby tvoje srdce bolo preto úplne otvorené, čo Boh ti chce povedať. Že on ti chce ukázať, že dá ti také zjavenie, že toto je ďalší diamant do tej stavby. A on ti ukáže, že toto je tvoje povolanie. On ti ukáže, že takéto pomazanie som dal na teba. Že už to nie je o tebe, ale je to o tej sile. A teraz ty otvoríš svoje srdce a začneš to poznávať, začneš vidieť tie skvelé veci, ktoré Ježiš vydobil a vykúpil a ktoré ti hovorí, ktoré ti dáva.
a ukáže ti to, že ja mám s tebou takýto zámer. Čiže nie sú to len tie základné veci, ktoré proste človek na začiatku možno nejako proste príde na to. Napríklad, hej, že v skutkoch vidíme, že keď sa ľudia obrátili, alebo teda celé to začalo Božím dotykom. Hej, tam je napísané, že keď Peter kázal, tak ľudia boli hlboko dotknutí do srdca. A teda, že ako tí ľudia zareagovali? Alebo teda iná otázka, že koľko ľudí bolo v skutkoch dotknutých alebo bodnutých do srdca? A správna odpoveď je, že my nevieme. My nevieme prečo, lebo tí, ktorí na to zareagovali, respektíve nevieme, koľko ich bolo dotknutých a nevieme, koľko sa pýtali, že mužovia, bratia, že čo máme robiť. Ale vieme, že tí, ktorí tú radu prijali a začali podľa toho žiť, začali podľa toho jednať, tak tých bolo 3000. Ale tých, ktorí boli hlboko dotknutých, tých podľa mňa bolo ďaleko, ďaleko viac. Ale Boží dotyk, ktorý prišiel na nich, oni intuitívne cítili, že evanjelium a proste tá Božia správa ich vyzvala k tomu, že niečo musia urobiť. A oni sa spýtali, a to je správny, to je podľa mňa správny východzí bod. A keď sa toto človek spýta, tak už má skoro vyhraté. Už je skoro obrátený, ak už nie. Lebo on sa pýta, že mužovia, bratia, čo máme robiť? Vieš, dokonca to ani nebolo tak, že oni sa nepýtali, tak páne, čo máme robiť? Ale tí, ktorí im kázali, oni sa ich spýtali, mužovia, bratia, čo teda máme robiť? A oni im povedali, čo majú robiť. Povedali im, pokrstite sa, proste zanechajte hriechy, vydajte celý svoj život Pánovi, sklonte svoje koleno pred ním, pripojte sa k Božiemu dielu, dajte sa pokrstiť, príjmite dar Svätého Ducha a poďme spolu slúžiť Pánovi. A 3000 ľudí to urobilo. Amen. Takže sú to tie základné veci, keď človek je dotknutý Bohom, ale vidíš to, že ako keby nestačí len ten Boží dotyk je len ten prvý stimul, alebo proste ten prvý zásah a je to to zjavenie, ale na to zjavenie je potrebné zareagovať tým, že čo to teda, Pane, pre mňa znamená, že čo mám teda robiť, že ja chcem do toho vstúpiť. Amen. No a čo som tým chcel povedať, že toto je ten základ, ale potom v tom našom nasledovaní Pána a v tom, že my sme prijali to zjavenie, lebo pozri sa, to zjavenie o Kristovi tiež nie je úplnou samozrejmosťou. Hej? Napríklad, hej, že v Lukášovi, keď Ježiš prišiel do Nazareta, tak je napísané, že prišiel do tej svojej rodnej očiny, kde vyrastal. Hej? A on prišiel, posadil sa v tej nejakej synagóge a začal čítať Izaiáša, začal hovoriť, že dnes je ten deň. Dnes sa to naplnilo a citoval Izaia 61 alebo 60, neviem presne, hovorí, že duch Pánov je na mne. On ma pomazal k tomu, aby som odpustil hriechy, aby som opravil všetky trhliny, aby tí, ktorí sú skrúšení a zlomení srdcom, aby sa obnovili. A ja vám hovorím, dnes sa toto naplnilo. Som tu, som Kristus pomazaný a som prišiel preto, aby každý váš problém bol vyriešený. A oni tam pozerali, dobre hovorí, dobre káže, dobre, pekne hovorí a prisviečali. Ale nechápali. Nechápali, že on im hovorí, som tu. A vo mne je všetko preto, aby sa tvoj život zmenil. Otvor svoje srdce a príjmi to. A potom čítali ich myšlienky. Viete, že Ježiš čítal myšlienky ľudí. A hovorí, tak vy mi poviete, tak ukáž. Ukáž, čo si urobil v Kafarnaume, urob to aj tu. Keď si taký pomazaný. A on hovorí, vy to nechápete. Vy to nechápete, ja vám hovorím, som tu, som plný moci a slávy, som plný pomazania a každý z vás toho môže prijať zmenu svojho života. Ale pretože ja nie som vzácny vo vašich očiach, pretože vy ma rozpoznávate len ako syna Jozefovho, ale vy ma nerozpoznávate, že ja som Boží syn, že ja som pomazaný, že ja som pomazaný k tomu, aby tvoj život sa zmenil, preto nemôže medzi vami urobiť absolútne nič. A z toho prisviečania, z tých pekných rečí, nakoniec bolo toho, že ho chceli ukameňovať. A on im hovoril, že len jedna vdova za Eliášových čias, jediná vdova bola uzdravená. Lebo jediná vdova rozpoznala, že na tejto osobe je všetko to, čo ja potrebujem, aby sa môj život zmenil. Že v jeho slovách je ten život a že tie slova, keď ja príjmem do svojho srdca, všetko sa zmení.
A za proroka Elizea bol len jediný malomocný, aj to bol pohan, ktorý pochopil, že v Izraeli je jeden Boží muž, jeden prorok, na ktorom je pomazanie a oni reprezentovali Krista. A jediný on to pochopil a ešte aj on trošku špekuloval, ešte aj on trošku vymýšľal, že ja do tej vody sa mám toľkokrát ísť ponoriť, a čo, naše vody nie sú lepšie ako tu na Izraeli, smradlavé rieky. A tí sluhovia mu hovoria, veď nebuď taký pyšný, nebuď taký proste, urob to, čo ti hovorí, veď nechce od teba nejakú veľkú vec, len choď a 7-krát sa tam ponor. A dobre. Bol to generál, vieš, to bol taký nafúkaný trošku, zvyknutý na... On si myslel, že bude nad ním mávať rukami proste a neviem, čo všetko bude robiť. Čo je? Ale prijal to slovo. Čiže možno máš nejaké predstavy, ale keď príde to zjavenie, keď príde ten poklad, keď príde ten drahokam, tak ho proste príjmi do svojho života. Pretože ty si správca Božích tajomstiev. Dovol, aby ti to Svätý Duch, a teraz nechcem byť sentimentálny, ale on ti to vyšepká. Proste to tajomstvo. A vieš, čo je to najväčšie tajomstvo podľa Novej zmluvy? Je to Kristus vo vás. To je to mysterion, ktoré bolo zahalené, ktoré bolo skryté. Ale to je to, čo Pavol hovoril Timoteovi, to zjavenie je v tebe. Je to v tebe. Kristus je v tebe. Tak preto už nežije ako bojazlivý človek. Už nežije ako ten zakriknutý človek. Už nežije ako ten, ktorý Krista v sebe nemá, ale otvor oči. Príjmi to zjavenie a bude ti svietiť pomazaný. Budeš sa modliť s vierou, že v tebe žije pomazaný. Každé to slovo, ktoré hovorí o Kristovi v Novej zmluve, tak skúsi to preložiť, že on je pomazaný. Že nežijem už ja, ale žije vo mne pomazaný. A potom, keď sa modlíš, potom, keď to hovoríš, keď si to uvedomuješ, preto Biblia hovorí, že my musíme žiť takým spôsobom, že prebuď sa ty, kto spíš. Vstaň z mŕtvych a bude ti svietiť pomazaný. Nie, že by nesvietil, nie, že by on nejako stratil tú energiu, ale my to veľakrát nevidíme preto, lebo máme zavretý duchovný zrak. Pretože sú to tajomstva. Pretože je to zjavenie, ktoré jedine Svätý Duch a Božie slovo vie odkryť v tvojom vnútri. Takže povedz to, že som správca Božích tajomstiev. A správca aj vieš o čom, že keď ti je niečo zverené, tak znova nie je to, že tebe niečo zverené a ty sa tešíš z toho zjavenia, ty máš zjavenie, ale to zjavenie máš preto, aby si ho pretavil do svojho života. Aby si ho pretavil do služby, do ktorej ťa Boh povolal, aby si to naplno využil. Amen. Pozri, čas beží, roky sa tratia a my chceme slúžiť Pánovi. Pozri, buď vybuduješ, teraz nič proti drevodomom, hej, rôzne alternatívne, slamené a tieto. Vieš si predstaviť, že niekto, ale dobre, lebo viem, že sa robia aj drevodomy, ako zruby sú pekné, hej, ale tam ide o tú podstatu, že sú to horľavé materiály. A môžeš prežiť svoj život tak, že máš ten základ, máš Krista a predsa človek vie vybudovať nehodnotné stavby. Nič proti zrubom. Alebo môžeš prežiť svoj život tak, že osadíš svoj život do Božích zámerov. Že príjmeš zjavenie o tom, čo Boh pre teba pripravil. Že príjmeš to zjavenie o tom, že čo ti Boh zveril. Že príjmeš tie poklady o tom, že čo máš v ňom. A začneš to používať ako ten, ktorý to reálne má. Lebo chápete to, že kresťan má toto v sebe, má tento základ a veľakrát my sa správame, ako keby sme to nemali. Je napísané, že ľudia poznali Boha a neúctievali ho. Hoď ho mali, tak nechápali to, že ho majú a stali sa nevďačnými, stali sa... Tam je napísané, že zmárneveli vo svojich myšlienkach. Nech sa nám to nikdy nestane. Amen. Lebo niečo máš. Povedz, niečo mám. Povedz, je to vo mne. Ale to nie ako tento svet hovorí, že je to v tebe, že musíš tam nájsť toho Boha. Ale ako ho tam nájdeš, keď ho tam nemáš? Musíš ho prijať do svojho života. Musíš rozpoznať, kto naozaj on je a musíš rozpoznať tú vzácnosť toho pomazania. Lebo keď Kristus tebe hovorí, je to extrémne dôležité a vzácne. A keď k tomu dáš tú dôležitosť, ako to urobila
ako to urobila tá vdova. Nebude čas čítať ten príbeh, ale ona naozaj bola v zúfalej situácii, ale mala otvorené srdce. A urobila to, čo jej ten prorok, ktorý reprezentoval Krista, čo jej povedal, a jej život sa zmenil raz navždy. Pretože slovo Krista, slovo Mesiáša, mení životy nás všetkých. A Biblia hovorí, myslím, v 1. Petra, že hľa, ja zakladám na Sione uholný kameň, drahocený, vyvolený, a každý, kto bude veriť naň, nebude zahambený. A on hovorí, a preto aj vy budujte svoje životy na tejto skale, pristupujte, môžeme sa na to pozrieť, ku ktorému prichádzame, k živému kameňu. Ešte ten najvzácnejší diamant. To je tá najtvrdšia skala, reprezentujúca neotrasiteľné Božie kráľovstvo. Sami sa ako živé kamene budujte duchovný dom, sväté kňazstvo, obetovať duchovné obetí, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je napísané, hľa, kladiem na Sione uholný kameň, vyvolený, drahocený, a ten, kto verí naň, nebude zahambený. Čiže vám veriacím česť, ale neposlušným kameň, ktorý zavrhli stavitelia, práve ten sa stal uholnou hlavou a kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Čiže vidíš to, že Kristus, že pre jedných je pohoršením, pre druhých je nádherným spasením. Je nádherným riešením. Zober si situáciu, teraz som to trošku spomínal aj na evangelizácii v Kubíne, že pri Ježišovi viseli, boli ukrižovaní dvaja lotry. A môžeme ich nazvať, že jeden bol dobrý lotor a druhý bol zlý. Ale v podstate zlí boli obidvaja a mali ten istý údel. Ale vidíš to, že ich reakcie proste boli úplne, úplne odlišné, pretože jeden to rozpoznal, jeden rozpoznal to zjavenie, kto Ježiš je. A pozri, to není úplne také jednoznačné, že teda my sme spoznali, že Ježiš je záchranca, ale to neznamená teda, že my už viacej nemusíme poznávať Pána. Pavol hovoril, že sa ženiem za tým, aby som poznal jeho, moc jeho vzkriesenia, a ešte mal aj podiel na tých utrpeniach v tom, ako ho nasledujem, aby som sa pripodobnil k jeho smrti. Čiže on hovorí, že všetko robím preto, aby som poznal Pána. Všetko robím preto, aby som žil s tým zjavením, kto on je, čo do mňa vložil, čo mi dáva. Ducha múdrosti a zjavenia. A jeden ten lotor proste tiež hovoril, že veď ak si Kristus, tak zostup z kríža, zachrán seba aj nás. Ďalší sa rúhali a je napísané, že Ježiš na to nejako nereagoval. A nechcel míňať energiu proste, hej, ale bola to reakcia, ktorá hovorila, ktorá bola taká, že ak si Kristus, niečo urob. A to je presne to, keď sa človek dostane do zlého stavu, nie? Tak Bože, ak si, tak urob niečo. A Boh na to nebol močí. Boh na to nereaguje nijak. Pretože v jeho postoji bol vzdor, bol hnev, bola frustrácia. Proste on chcel len jednu vec. On sa chcel len vyhnúť krížu. Jeho absolútne netankovalo, že čo bude potom, keď zavrem oči a vyklznem z tohto tela, že čo bude potom. Jeho nezaujímala večnosť. Jeho nezaujímalo, že kto tento chlap, ktorý visí vedľa mňa na kríži, kto to vlastne je. Nemal ani páru o tom, že kto je táto bytosť, ktorá je vedľa neho. Božia prítomnosť sa vylievala cez Ježiša, on mal tak zatvrdené srdce. Ľudia, keď sa dostávajú do ťažkých situácií, tak prirodzene človek začne kričať na Boha, začne ho hľadať. Ideálne je, keď človek hľadá Boha, aj keď sa má dobre. Ale sú ľudia, ktorí ho začnú hľadať len, keď sa majú zle. Ale potom sú ľudia, ktorí Boha nehľadajú ani vtedy, keď sa majú zle. V tej arogancii proste sa tam rúhal a proste kričal, penil, proste mal nervy. Chápeš to, že mohol sa vtedy upokojiť a mohol povedať. A ten druhý ho napomínal a hovorí, že ty sa nebojíš Boha. Veď sme spravodlivo odsúdení, proste máme, čo sme si zasiali. Ale tento, ktorý je tu vedľa mňa, tento neurobil nič zlého. A chlapík, ktorý išiel zomrieť, tak dostal to zjavenie, kto je Ježiš. Zrazu uvidel to, zrazu ho prestalo trápiť to, že či sa tomu krížu vyhne, alebo sa nevyhne. Zmieril sa s tým a v tom jednom vyhlásení povedal úplne všetko. Že obrátil sa na Ježiša a povedal mu, že Ježiš, keď prídeš do svojho kráľovstva, prosím ťa, spomen si na mňa. A on mu dal to fantastické zasľúbenie a povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Ešte dnes proste. A ja ti poviem, že oni zomierali rovnako a predsa zomierali podľa mňa úplne, úplne odlišne.
Vieš si to predstaviť, ako zomieral ten zlý Lotor, ako zomieral ten dobrý? Ten dobrý zomieral s vierou. Zomieral s tou istotou, že keď zavre oči a znova ich otvorí, tak na druhej strane ho čaká Ježiš. Pretože on uveril, že Božie kráľovstvo je reálne, že je skutočné. Že je niekto, kto je kompetentný vyriešiť jeho život. A keď mu povedal, že Ježiš, spomen si na mňa, keď prídeš vo svojom kráľovstve, tak Ježiš nezareagoval tak, že na teba, že ty Lotor jeden, veď ty si celý život proste prehajdákal si svoj život. Aký ty si bol správca? Alebo čo si ty dobre urobil? Ty na mňa ani nerozprávaj. Ježiš odignoroval toho druhého, ktorý proste v tej svojej píche a proste v tom hneve proste a v tom proste podľa mňa jemu záležalo na jednu vec, aby sa z toho kríža dostal, aby mohol žiť svoj život ďalej. Tak isto, ako ho žil doteraz. Ale ten druhý vedel, že okej, že sú už určité veci, ktoré sa nezmenia, ale jedno sa zmení môže. Môžem prijať Ježiša do svojho života. Môžem sa na neho obrátiť a on mu dal to zasľúbenie. On zomieral v pokoji. On zomieral s vierou. Či sa radoval, neviem. Nechcem byť nejaký morbidný, keď mu lámali kosti. Bola to brutálna smrť. Ale verím tomu, že zomieral s Božím pokojom. Zomieral s tým, že je zmierený s Bohom. Zomieral so zasľúbením. Prečo to hovorím? To je to, čo spôsobí zjavenie, ktoré ti dá Ježiš. To zasľúbenie, to slovo, ktoré ty príjmeš do svojho života a žiješ s ním. A my s týmto zjavením žijeme. Že proste my nebudeme zatratenými ľuďmi. Že my sme prijali Ježiša a my vieme, že keď zavrieme oči, ideme do raja, ideme k nemu. Proste sme spasení ľudia, ale takto isto Boh chce k nám hovoriť ďalšie a ďalšie veci. Chce ti odkrývať tie poklady. Chce ti odkrývať tie tajomstva. A teraz pozri, ľudia chcú skratky. Polož na mňa ruky a nech všetky tie tajomstva, ktoré sú v tebe, nech prejdú na mňa. A to tak nefunguje. Pozri, my keď kážeme, proste vieme odovzdať určité veci. Vieme dať nejaký nástrel. Pozri, Pavol pripomína Timoteovi, že ty pozoruj na tie dary, ktoré Božie dary, alebo Boží dar, a ty si ich dostal zložení mojich rúk, hovorí Pavol. Je to zaujímavé, nie? Že on hovorí, že sú to Božie dary a predsa ich Boh dal cez ruky určitých ľudí. Boh si používa ľudí. Boh si používa ľudí, ale tie dary pochádzajú od neho. Čiže nechcem hovoriť proti kladeniu rúk, ale chcem povedať to, že tie poklady, to zlato, striebro a tie drahé kamene, to je tvoja výsostná úloha, keď ty hľadáš Pána. Teraz sme spievali jednu novú chválu v Kubíne, niečo v tom zmysle, že hľadal som ho a on sa mi ohlásil a ukázal mi tie veci, ktoré som nevedel. Pozri, sú ešte veci, ktorým nerozumieme. Sú veci, ktoré nám ešte neboli odhalené. A tieto zjavuje Svätý Duch. On ti ukazuje, že čo všetko ti je v Kristovi darované. A on toto bude robiť stále. A teraz my musíme žiť takým životným štýlom, ako je napísané, a to je v podstate kresťanstvo je, že ty celý život hľadaš Pána. Celý život hľadaš. Keď si sprche, keď si tam, keď si onám, keď zaspávaš, keď stávaš, nie nejako zákonnícky, lebo to sa nedá, ale že v tebe pulzuje to očakávanie a pozoruješ na Pána. A keď čokoľvek ideš robiť, tak proste modlíš sa k nemu a očakávaš, že Boh ti odpovie, že ťa uistí, že ti znova odkryje nejaké tajomstvo, že znova k tebe prehovorí, že znova ťa povedie a že znova ti ukáže, že neboj sa. Človek potrebuje za celý život, koľkokrát potrebuje počuť, že neboj sa. Biblia je plná, neboj sa. Amen. Pretože tomuto čelí každý človek. Tomuto čelil Pavol. Vieš, neviem, sú miesta, ja som trošku vravil, že nesúhlasím s Heginom, lebo on hovorí, že v tom prvom Korintianom, že prišiel som v bázni a triasol som sa, že to bola tá posvetná úcta. A ja trošku s tým nesúhlasím, lebo tam je napísané, že on prišiel v slabosti. A skôr si myslím, že v tomto zmysle to akoby ukazuje to, že človek má tie slabosti. Ale potom na viacerých miestach je napísané napríklad, že s bázňou a trasením konajte svoje spasenie. Čiže Boh nás vyzýva k tomu, aby my sme úplne k tomu dali takú tú vážnosť, že je to Boh, ktorý vo vás pôsobí.
A preto vy to využite a spolupracujte s ním, s tou bázňou a strasením. Ale čo som chcel vlastne povedať? Čo? Neboj sa. Áno, že aj Pavol, aj Timoteus tomuto čelili. Čelili tým slabostiam. Kto z vás nemá žiadne slabosti? Okrem Mareka. Nezaoberaj sa tým príliš. Viete, čo urobí zjavenie? Zjavenie otrhne pozornosť od tvojich slabostí, od teba samého a začneš vidieť svietiaceho Krista. Začneš vidieť, že on je v tebe. Začneš vidieť tú moc. Začneš vidieť to, že pomazaný prebýva v tebe. Začneš sa modliť s vierou a autoritou, že v tebe je pomazaný. Úlohy a výzvy, ktoré stoja pre tebou, začneš sa na ne pozerať nie skrze svoje slabosti, lebo pozri, čím viacej sa zaoberáš svojimi slabosťami, tým viacej sa vyprázdňuje tá Božia moc. Ako OK, môžeš sa slabosťami chváliť, ale nie v tom zmysle, že sa, vieš, niekedy sa ľudia, ako keď sa chvália svojimi chorobami, to je hrozné. Toto mám, hen to mám, to ma bolí, tam ma pichá, taká hrsta bletiek. Na čo je to dobré? Na nič. Ale ty sa máš chváliť v tom zmysle, že vyvýšiš Pána, že sú rôzne veci, cez ktoré prechádzaš, ale nezaoberáš sa tým. Lebo vieš, je napísané, že napríklad, keď sa káže evanjelium a je to príliš dôraz na tom krasorečení, takže to vyprázdňuje moc kríža Kristovho. Čiže keď dáš moc dôraz na ten ľudský aspekt, tak my vyprázdnime Božiu moc. A preto Pavol hovorí, napriek tomu, že takýmto veciam čelíme, tak my sa aj tak spoliehame na Božiu moc. Spoliehame sa na to, že Boh si nás používa. Pozri, veľakrát to tak funguje, nie, že v tých prvých raných obdobiach, keď sme sa obrátili, tak si nás Boh vedel bez problémov používať. Čiže boli sme asi telesnejší ako teraz, ale tak spontánne sme tomu verili, že on je v nás, že je s nami a proste čokoľvek sme urobili, tak to bolo skoro dobre, nie? Vy chápete, čo chcem povedať? No a to nech pokračuje ďalej. Takže zjavenie. Proste si správcom toho. Poďme Rímanom 12 a teraz vám chcem trošku ukázať, že aké je to výsostné povolanie, že my sme povolaní rozumieť Božím zámerom. A to sú tie, áno, to som sa povedal, že to sú tie stavby z drahých kameňov, že ty osadíš svoj život do Božích zámerov. To, čo Boh cez teba chce robiť. Vieš, že človek vie prežiť svoj život taký dobrý, tak ako keď Hagin prišiel, nie, pred Pána, že čo si urobil s mojim synom? Myslím, že Hagin to bol, nie? On hovorí, že chodil som do skauta, že to je chválihodné. Čo si urobil s mojim synom? Vieš, že to sú tie kľúčové veci. Že my robíme spústa aj chválihodných vecí, ale stále sú to len veci, ktoré nemajú tú väčšinu hodnotu. Amen. A teraz pozri, ja chcem prežiť svoj život a chcem ho osadiť do Božích zámerov. Nechcem len robiť tie základné veci. Uveril som, pokrstil som sa, chodím do cirkvi, ale ja viem, že Boh má niečo viac. A nefunguje to nejako manuálne, mechanicky, funguje to v tom, že ty hľadáš Boha a on ti to ukáže. Vieš, napísané, že on ti ukáže veci nedosažiteľné. Ako nedosažiteľné? Nedosažiteľné tou bežnými prostriedkami, mysľou, proste nevedia vstúpiť do uší, nevedia vstúpiť na mysel človeka, lebo tie zjavuje Svätý Duch cez svoje slovo. A tie odkrýva v tebe. No a on tam hovorí v Rímanom 12, že človek vie prežiť svoj život, buď podľa tohto sveta, alebo že vie premeniť svoju mysel tak, že on skúma a hľadá, čo je Božia vôľa pre jeho život. A počúvaj, toto je ten najvyšší level kresťanstva. Že jeden kresťan proste tak otvoril svoje srdce a tak hľadá Pána, že jemu záleží na tom, aby harmonizoval svoj život s Božími zámermi. Aby skúmal. Chápeš, ak máš niečo skúmať, tak to skúmaš preto, aby si na to prišiel. A to znamená tiež, že niektoré veci nie sú úplne automatické, a to sme si už povedali, nenachádzajú sa na povrchu, ale nachádzajú sa pod povrchom. A keď jeden človek, či už je to mladý človek, mladý kresťan, ja si pamätám asi takú prvú skúsenosť, kedy som zažil to, že Boh ku mne hovoril. Ako teraz, ani nemyslím úplne to obrátenie, ale že už potom, keď som bol ako kresťan, tak som rozmýšľal nad vodným krstom. A viete, že som bol ešte vtedy,
v tých starých časoch v tom formálnom kresťanstve. A ja som videl, z písma začali vyskakovať tie veci, vodný krst a tak ďalej. A ja som aj chcel, ale samozrejme človek bol taký neistý a proste som rozmýšľal, čo s tým a tak ďalej. A išiel som do prírody. Išiel som von, išiel som na pole a tam som kričal na Boha. A ja si myslím, že to je dobrá vec. Že sú situácie, kedy ti nič iné neostáva, len ísť a kričať na Pána. Ale nie ako nahnevaný, že kričíš na Neho, Bože. A keď to aj trošku tým takedy začne, ani to nevadí, ale musí skončiť ako nenahnevaný človek, lebo na Boha sa nedá hnevať. Amen. Na Boha sa nedá hnevať, pretože On je dokonale svetelná bytosť, Boh je láska, Boh nikdy neurobil nič zlého, nekorektného, takže na Boha sa hnevať nevieš. A ja som volal na Neho a riešil som ten krst a tak ako som do toho bodu nevedel, tak zo sekundy na sekundu som zrazu vedel, že Boží plán je to, aby som sa dal pokrstiť. Jednak to korešpondovalo s písmom, ale jednoducho myslím, že som bol úprimný pred Pánom a proste Boh to zapečatil v mojom duchu a dal mi úplné zjavenie a úplnú istotu a ja som s tým prišiel ako král a to je presne to, že keď Boh tebe prehovorí, tak ty úplne vieš a proste si a oni, že ako to vieš? Ja neviem. Ale Boh ku mne prehovoril. Boh ma uistil. Nebol to hlas, nebolo to nič. Zo sekundy na sekundu som to zrazu vedel. A vedel som, že to je zvonku, že to není zo mňa. A ty nás nemáš rád a toto už tie klasické namotávky. Čiže bola to skúsenosť, ktorá mi zmenila život, že ja som hľadal Boha a Boh sa mi ohlásil. A podľa mňa na tomto stojí celé kresťanstvo. Ak tú skúsenosť nemáš, tak ju musíš získať. Lebo toto robíme celý život. Toto je v podstate kresťanstvo. Nie, že raz mali nejakú skúsenosť, ale my dennodenne hľadáme Pána. Nehovorím, že každý deň máme nejaké, neviem čo, ale chápeš to, keď prichádza ťažká situácia. Boží mužovia, Boží ľudia sa išli a posilnili sa vo svojom Bohu. Vedeli, že ak oni chcú robiť nejaký duchovný boj, čo je realita, my čelíme rozličným veciam, tak čo je podstata duchovného boja? Že ty prídeš k Bohu a posilníš sa v ňom a v sile jeho vlády. A potom zaujmeš svoju pozíciu, ktorá ti patrí a neustúpiš z nej ani o centimeter. Nezrútiš sa, proste nestiahneš sa, ale stojíš v tej vláde, v tej autorite a máš zjavenie o tom, že Boh vyzliekol a odzbrojil kniežatstvá mocnosti, strhol z nich to brnenie, strhol z nich tie zbrane, strhol tie, viete, to sú tie šupinaté, proste všetky tie veci strhol, vyzliekol ich a teba obliekol do Božej výzbroje, respektíve ty si ju obliekol na seba. Plná Božia výzbroj. A stojíš v nej. Ako sa najlepšie používa? Môžeš to vyznať, môžeš to, ale keď máš v tom zjavenie, v pravde, v proste spravodlivosti a tak ďalej, tak stojíš tej výzbroji a nepohne tebou nič. Aj keď príde zlý deň, všetko vykonáš a ostaneš pevne stáť. Amen. A nepriateľ je odzbrojený, je porazený a aj v tomto máš zjavenie. Čo som chcel povedať? Rimanom 12, že my obnovujeme svoju myseľ tým, že skúmame, čo je Božia vôľa. Hľadáme Pána. A že Boh nám hovorí a preto pozbudzujem mladého aj starého a každého, že túto skúsenosť musí získať. Že ty hľadáš Boha a Boh sa ti ohlási. Najväčšia vec na tejto zemi je to, keď jeden človek hľadá Boha a Boh prehovorí k človeku. Uistí ho o svojich cestách. Uistí ťa o tom, čo pre teba pripravil. Keď napríklad hľadaš uzdravenie, tak zrazu príde zjavenie, že pre túto vec Ježiš niesol na kríži. Túto konkrétnu chorobu, tvoju chorobu, niesol Ježiš Kristus Nazarecký a jeho krvavými ranami ty si uzdravený. A zrazu toto zjavenie rozrazí tmu. Pamätám si, keď sme bojovali za Alexa a tak ďalej. Príde slovo, ktoré ti úplne zmení život a ty sa naň postavíš a prevedie ťa úplne cez všetko. Amen. Takže pozri, my sme ľudia, ktorí hľadáme Boha a nesmieš stratiť ten rozmer, pretože viera je to očakávanie, to vnútorné presvedčenie, že Boh odpovedá. Že ak stratíš to vnútorné nejaké povedomie, že Boh odpovedá a už robíš veci bez očakávania tej odpovede, tak musíš to striať zo seba a znova vzbudiť to očakávanie, že keď ty sa modlíš, keď k nemu prichádzaš, keď ho hľadáš, on sa ti dá nájsť.
keď na neho očakáváš, že príjmeš silu. Ako je napísané, že keď že poďte ku mne všetci a ja vám dám. Keď prichádzaš k nemu, neodídeš prázdny. Proste on ti niečo dá. Niečo od neho príjmeš. Dobre, takže Rimanom 12 hovorí, že ten opak toho, že nepripodobní sa svetu, pretože svet nežije pre Božie zámery. Svet je v nepriateľstve s Bohom a preto Biblia hovorí, a preto vám to chcem aj ukázať, že my sme boli povolaní žiť v priateľstve s Bohom. A sú veci, ktoré sú nepriateľstvom a napríklad aj to, že celý svet leží v zlom a proste svet je plný žiadosti a všetkých tých cudzích ohňov, ktoré otrhávajú človeka od Božích zámerov a chcú namotať, chcú oklamať, chcú zviesť, chcú ťa vyraziť proste z Božej vôle, ktorá je dobrá, ľúba a dokonalá. To sú tie Božie zámery, ktoré Boh má pre teba. A teraz Biblia hovorí, že my môžeme prežiť svoj život v tom, že ty skúmaš, že tebe to není absolútne ľahostajné. Že Bože, čo je tvoj zámer pre môj život? Že čo ty chceš urobiť cezo mňa? Že ja to chcem vedieť. Ja chcem do toho vstúpiť. Ja chcem vstúpiť do všetkých tých skutkov, ktoré si pre mňa pripravil. Vedeli ste o tom, že Boh pripravil pre teba skutky a tvojou úlohou je do nich vstúpiť? A to je tá Božia vôľa. To je to dobré, ľúbe a dokonalé. Toto je tvoje výsostné povolanie. No a teraz, vieš, Peter to hovorí v 1. Petra, že čas, ktorý máme pred sebou, prečítam to v 4. kapitole, že 1. Petra 4, 2. verš. Aby nie viacej ľudským žiadostiam, ale Božej vôli žil zostávajúci čas v tele. Takže pozri sa, každý z nás sa obrátil v určitej etape svojho života a Biblia hovorí, že od toho okamihu, ako si sa znovu zrodil, ten zostávajúci čas, ktorý máš, kým nepríde Pán, alebo kým nezavrieš oči, je to, aby si prežil, aby že nie ľudským žiadostiam, ale aby si žil pre Boží zámer. Amen. A teraz on hovorí, že lebo dosť nám bolo predošlého času, lebo sme žili ako pohania, žili sme v kadejakých proste čudných veciach. Biblia hovorí, za čo sa teraz hanbíme, lebo ten život, ktorý sme viedli doteraz, teda v tom starom živote, tak za to sa hanbíme, nie? To hovorí Božie slovo. Ale už sa moc nehanbíme, pretože Ježiš nám to odpustil, on nás ospravedlnil. Ale to, čo je pred nami, toto vieme ovplyvniť a on hovorí, že vy už s tými pohanmi nebeháte. Jednoducho povedané, že jeden kresťan, keď sa obráti, on žije inak. Amen. My už žijeme inak, ako sme žili dovtedy. V prvom rade sme nehľadali Boha. Boli sme úplne vzdialení, boli sme od neho nejako otrhnutí a Biblia to nazýva, že to je tá trhlina, že človek bol odlúčený od Pána a nevedel si s tým rady. Ale keď sme spoznali Pána, zmierili sme sa s ním, vstúpili sme do vzťahu s ním, Ježiš tú trhlinu opravil. Biblia hovorí, že on je opraviteľom trhlín. A nie len to, že tí, ktorí výjdu z neho, že tiež budú opravovať tie trhliny. Ľudia sú zlomení, majú rôzne problémy a ľudia, ktorí chodia s Kristom, ktorí hľadajú Pána, tak oni sú tiež opraviteľmi týchto trhlín. Biblia hovorí, že pomazanie Krista je také, že on prichádza, že bude na ňom Svätý Duch, že bude na ňom tá sila a že on keď príde k ľuďom, že keď bude nalomená trstina, že on ju nedolomí, ale že ju úplne obnoví. Úplne zregeneruje život človeka. Že tlejúci knôt proste neuhasí, ale že úplne pozdvihne život človeka a úplne ho vovedie do toho životného štýlu, že ho osadí do svojich zámerov. Pozri sa, mňa nebaví prežiť svoj život, chodíš do roboty, stávaš, líhaš, proste žiješ nejaký normálny, dobrý život, chodíš do skauta, chodíš tam a tam. Nie. Musí byť niečo viac. A sú tu Božie zámery, ktoré Boh má s každým jedným z nás. A je to veľké dobrodružstvo, aby ty si to poznával, aby si určité veci vo svojom živote zastavil, aby si určité veci vykopol, pretože tak ako sú Božie zámery, tak diabol má svoje zámery a tie zámery sú úplne jednoznačné. On je stratég a on prišiel, aby kradol, zabíjal a ničil. Preto musíš oblieť celú Božiu výzbroj a povedať tomu nie. Biblia hovorí, a teraz pozrite sa, že Biblia sa pýta, že odkiaľ pochádzajú problémy. Že skadiaľ sú tie problémy. Jakub 4. kapitola. Že prečo sú nevypočuté modlitby. Alebo pýta sa, že akí ľudia nič nedostanú od Pána.
Alebo pýta sa, a Jakub v tom mal veľké zjavenie a hovorí, že prečo niektoré veci nefungujú, prečo sú boje, vojny a tak ďalej medzi vami. A on hovorí, je to kvôli stavu ľudského srdca. A v podstate sa blížim k záveru. Ten stav ľudského srdca je to, že on to tam vysvetľuje a Roháček to prekladá, že dvojitá myseľ, ale tam je napísané, že to je dipsychos, že dve duše, alebo rozpoltené srdce. A Jakub hovorí o tom, že takýto človek nevie nič prijať. Človek, ktorý je vnútorne rozpoltený, ktorý napríklad, že chce milovať aj pána, aj milovať tento svet, alebo hovorí, že potom hovorí, že očistite vy, ktorí máte tie dve duše. Viete, že Biblia hovorí, že boli kresťania, ktorí boli psychickí a už to je zlé, ale potom hovorí, že sú takí, ktorí majú dve duše. Alebo respektíve, že sú rozpoltení. A teraz pozri, Biblia hovorí, že Boh ťa povolal do priateľstva s Bohom. Povolal ťa k tomu, aby tvoje srdce patrilo, aby patrilo jemu, aby si ho nasledoval, a aby sa v tvojom srdci nezapálili tie cudzie ohne. Lebo on hovorí, že problémom sú tie žiadosti, ktoré sa hýbu v človeku. A on hovorí, že ale duch, ktorému spravil príbytok vo vás, že on žiarlivo túži po vás. Že on vás povolal do priateľstva. On vás povolal k tomu, aby sme žili v blízkom vzťahu s ním a aby sme ho nasledovali. A teraz pozri, čo hovorí Ježiš, hej? Že priateľstvo podľa Jána 5 je to, že už vás nenazývam otrokmi, ale vás nazývam priateľmi, lebo všetko som vám oznámil. Ja som o tom presvedčený, že to je presne to, že ľudia, ktorí žijú v tomto priateľstve s Bohom, Boh im odkrýva tie tajomstva. Dáva im tie zasľúbenia, zjavuje im svoje zámery a Ježiš hovorí, že vy ste mojimi priateľmi, ak činíte to, čo vám hovorím. A moja otázka, či to vás znamená to, že ty si len vtedy priateľom, keď urobíš do bodky všetko presne, ako Ježiš povedal? Ja si to nemyslím. Lebo také neexistuje. To je klamár, keď to povie, hovorí Božie slovo, ale že je tam, vieš čo, je tam to podanie pánovi. Biblia hovorí, že podaj sa pánovi a vzopri sa diablovi a utečie od teba preč. Toto je Jakub 4. kapitola. A ja verím, že opäť toto je niečo, po čom túži pán. Že odovzdaj svoj život pánovi. Lebo tam sú zjavované tie veci. Chápeš? Že tam je to blízke spoločenstvo s ním. A tam je to, že tvoje srdce sa nerozpolti. Že tvoje srdce sa neroztrhne na dve polovice, ale že vydáš celé svoje srdce pánovi. Amen. A teraz, že... Čo je nepriateľstvom s Bohom? Biblia napríklad hovorí, že keď je človek pyšný, že Boh sa mu protiví. Nebuď pyšným človekom. Ani ja nechcem byť. Pretože pýcha je hnusná. Lebo chápeš, Biblia hovorí, že Boh je za nás, ale ak sa stane Boh nepriateľom človeka, tak to je obrovský prúser. Alebo hovorí, že keď človek si zamiluje tento svet, že stáva sa Božím nepriateľom. Prečo? Pretože svet je v nepriateľstve s Bohom. A preto my jednoducho nedovolíme, aby svet zajal naše srdce, aby ho ukradol. Dokonca tam je napísané, že cudzoložníci a cudzoložnice, a vieš prečo? A potom v Židom 12 je napísané, že tí, ktorí sa nepodávajú pánovi, že oni sú cudzoložňatá. Čiže oni sa nepodali pánovi a vytiahli sa spod Božej správy. To je také vážne, nie? Čiže Boh ťa povolal k čomu, aby si mu podal svoj život. Čo je to obrátenie? Že si skloníš svoje koleno pred pánom. Uznáš, že on má pravdu. Naše obrátenie je nič iné ako uznanie toho, že doteraz som sa mýlil a že Ježiš, ty máš pravdu. Ten Lotor na kríži by musel uznať, celý môj život bola jedna veľká búda. Žil som v úplnom podvode, ale teraz som na to prišiel. Ale chudáčisko mohol to priznať. Mohol skloniť svoje koleno pred pánom a dobre, dolámali by mu hnáty, ale bol by spasený. Stretli by sa na druhej strane. Čiže čo ti chcem povedať, a teraz počúvaj, Židom 12, tam je fantastické zasľúbenie, on hovorí, že keď ty sa podáš pánovi, keď podáš svoj život otcovi duchov, keď sa staneš tým synom, ktorý sa podáva, tak vieš, čo napísané, že Boh sa podá tebe. Boh sa ti podá so všetkým dobrým. S každým požehnaním. Chápeš? A ľudia veľakrát potom hovoria, že prečo to nefunguje? Prečo mám nevypočuté modlitby? Skúmaj svoje srdce, či není roztrhnuté na poli. Či nie si človekom dvojitej mysle, respektíve Jakub to hovorí aj v dvojitom pramení, napríklad v ústach,
Čiže hovorí o tom, že postráž svoje srdce, nech sa v ňom nezapália cudzie ohne. A viete, a toto je akoby úskalie pre každého jedného z nás. Ja to nechcem hovoriť, že teraz vy telesní nejakí ľudia, každý musí postrážiť svoje srdce. Amen. Lebo počúva, je niečo nádherné v tom, keď jeden človek sa podá Pánovi. A tam je napísané napríklad jedna z vecí, hej, že hovoria zle na bratov, alebo on hovorí, že v tej takej trošku arogancii, že my pôjdeme tam, rok budeme kupčiť tam, budeme robiť to. A on hovorí, ale vy ste mali vravieť, že čo je Boží zámer pre môj život. Ja chcem byť tam, kde ma chce mať Pán. Chcem robiť to, do čoho ma Boh povolal. Chcem byť presne tam, kde ma Pán chce mať. A tam mu chcem slúžiť, tam sa mu chcem podávať, tam ho chcem uctievať, tam ho chcem nasledovať. Amen. Takže tam je napísané, že ak sa podáš otcovi duchov, ja som to trošku vysvetloval a tam Biblia hovorí Židom 12, že my sme sa podávali našim otcom, nedokonalým. Trošku som si z toho robil srandu, že si pamätám, keď otco vyťahol remeň. A sme tu. Prospelo nám to. Mali sme rešpekt. Rešpekt pred Bohom. Vieš, čo povedal ten Lotor tomu druhému? Ty sa nebojíš Boha. Ešte keď som na spoveď chodil, tak som úprimne vyznával všetky svoje hriechy. Skoro všetky. Ale Pánovi vyznám každý svoj hriech. Lebo podľa mňa je v tom niečo správne, že trasieš sa pred Božím slovom. V tom odovzdaní, v tom podaní Pánovi je všetko. Tam je to zjavenie. Tam sú tie zasľúbenia, tam je to porozumenie, ktoré Boh pre teba má. Tam je to, že nielen ty sa podáš Pánovi, ale Pán sa podá tebe. Vieš, čo to je, keď sa Boh podá človeku so všetkým dobrým? Chceš toto? Máš to mať. Potrebuješ toto? Nech ťa požehná Pán. Lebo Boh je dobrý. A hovorí, že keď sa podáš otcovi duchov, tak v tom je život. V tom je nádherný život. A teraz pozri, niekedy si myslíme, že to podanie alebo že tie najtvrdšie veci sú o pekle, o tom. To není pravda. Vieš, čomu majú ľudia sa najväčší problém podať? Božej dobrote. Ľudia v Kafarnaume sa neurazili na to, na pekle alebo na nejakom tomto. Vieš, na čom sa urazili, keď Ježiš hovoril o sebe, že je chlieb, že jeho krv je pravdivý nápoj a tak ďalej. A mnohí odišli. A Ježiš povedal učeníkom, aj vy chcete odísť? A Peter povedal, kam by sme išli? Nemáme kam ísť. Veď ty máš slova večného života. Takže pozri, to neznamená, že teraz... Ja si myslím, že človek má najväčší problém sa stotožniť s tými dobrými vecami, ktoré Boh do jeho života hovorí. Bez okolkov ich prijať a uveriť tomu, že je to presne tak, ako to hovorí Božie slovo. Že si to, čo Biblia hovorí, že si. Že máš to, čo Biblia hovorí, že máš. A že môžeš to, čo Biblia hovorí, že môžeš. Že môžeš žiť tak, ako to hovorí Božie slovo. Že úplne môžeš vykonať to povolanie bez ohľadu na to, či sa na to cítiš alebo necítiš. Na tomto sa vieme najviac nejako pohoršiť. Povieš si, radšej to zabalím do toho ručníčka, skovám to desi. A keď príde Pán, tak ja som to nezbabril. Nie, dačo som dostal, aspoň som to nepokazil, lebo ten, čo nič nerobí, ten nič nepokazí. A je to jeden veľký omyl. Ten, čo nič neurobí, ten to pokazí absolútne úplne. Amen. Pretože to proste minul a Boh je dobrý, On ťa povolal do priateľstva. Lebo napríklad je napísané v Rímanom 8, že tá myseľ tela je nepriateľstvom proti Bohu. To sú tie myšlienky, ktoré stoja proti zasľúbeniam, ktoré stoja proti tým dobrým veciam, ktoré on pre teba má. A ja si myslím, že tieto pevnosti treba zboriť. Treba zboriť pevnosti strachu. Strach je tá najhnusnejšia vec, ktorá existuje. Preto Biblia hovorí, že už vy nežijete skrze strach. Ježiš podľa mňa žil tak, že strach absolútne nepoznal. A Biblia hovorí, že on nás povolal, aby sme žili rovnako, ako žil Ježiš. Bez strachu, neohrozenosti. Vieš, keby v sekunde si absolútne stratil veškerý strach, čiže ostala by v nás len viera, vieš, čo by sa začalo diať? Keby si začal žiť bez strachu úplne, že by si ho nepoznal, že by si mu ani nečelil, ani zvonku, ani znuka, ani odnika ďal, tak to by si mal vidieť, že čo by tu bolo. Obrátili by sme celý svet hore nohami, možno za mesiac, neviem. Zrazu by si nechápal, že aké možnosti sú pre tebou. Že tohto sme sa kedysi báli, toto, a bola by to úplná sila. Hej? Ale chápeš, presne takto to môže byť, že Svätý Duch ti dáva to zjavenie.
Božie slovo, ktoré v tebe prebýva. A teraz pozri už len úplne k záveru. 2. Petra hovorí, že tá pravá známosť a ten podiel na tej jeho prirodzenosti, a to je aj ten život bez strachu, je v poznaní zasľúbení, ktoré ti Boh dáva. A tie zasľúbenia my teoreticky vieme, že sú, ale keď prichádza to zjavenie, ty sa s nimi máš schopnosť totožniť, prijať ich do svojho života a začať ich aplikovať. A teraz výsledkom toho tam hovorí, že nie je tá teoretická známosť, hej, lebo to není o tom, že o, aké mám krásne zjavenia, ale proste, že Boh ti niečo ukáže, ty to zoberieš a k tomu začneš pridávať a tam je napísané, že pridaj k viere známosť, cnosti, zdržanlivosť a poskytuj vo svojej viere chrabrú cnosť. A on hovorí, že toto celé sa musí pretaviť do tej praktickej zbožnosti a potom tam hovorí, sa mi to páči, že keď toto máte a množí sa vám to. Čiže ty to máš a ešte sa ti to aj rozmnožuje. Že máš to zjavenie, si správcom toho, ktorý to zjavenie rozmnoží, takže ho vleje do svojho života, vleje ho do svojej rodiny, vleje ho do služby. Preto mám rád, keď robíme veci smerom von, lebo si môžeš potvrdiť, že funguje to aj von. Nielen keď kážem v cirkvi. Neviem, čo je ľahšie, čo je ťažšie. Tu je viacej ľudí. Ale že keď ideš von, tak zrazu prídeš na to, že to pomazanie rovnako funguje aj von. Že keď môžeš položiť ruky v cirkvi, ale môžeš položiť ruky na neveriacich ľudí a že aj tamto pomazanie funguje. Párkrát sa mi to tak stalo, tak úplne jednoznačne som šiel kázať a zrazu mi začala prichádzať tá inšpirácia a ja som vedel, že je to pomazanie, ktoré Boh dáva, že ono funguje bez ohľadu na to, či si v cirkvi alebo si mimo cirkev. Teda nie mimo cirkev, ale... Chápete, čo chcem povedať? Že môžeš to používať a môže by mať z toho to dobrodružstvo a to zistenie, že ono funguje. Funguje von, funguje tu, funguje tam. A potom hovorí, že keď to máte a množí sa vám to, nestavia vás to záhalčivých ani neužitočných do známosti nášho Pána Ježiša Krista. Majo hovoril to slovo, že lenivý duchom alebo čo, ale tu na je, že ľudia môžu byť záhalčiví alebo akoby nezamestnaní do známosti Pána Ježiša Krista. A nech sa nám to nestane, ale nech to, čo máme, nech to vieme využiť. To pomazanie, to zjavenie, ktoré ti Boh dáva, roznieť ho. Používaj ho, aplikuj ho v modlitbe, keď hovoríš, keď slúžiš, keď čokoľvek robíš, nech sa ti to množí. Nepokaz to tým, že by tvoje srdce sa zaťažilo týmto svetom. Nezaťaž ho zlými myšlienkami, nezaťaž ho proste nejakým neodpustením alebo nejakými takýmito somarinami, ktoré absolútne nestoja za to. Raz to si peknú vec povedal, že človek, ktorý drží neodpustenie, ako človek, ktorý chce otráviť toho človeka, ale pritom pije pohár s jedom a pije ho do seba. Chápete? Že nepomstíš sa, zničí to tvoj život. Ak to budeš do seba liať. A preto odpustí, vykašli sa na to a buď do toho slobodný. A keď tvoje srdce není zaťažené a ty to zjavenie príjmaš, ono rastie. Aplikuješ ho. A potom tu je napísané, že ten, u koho nie týchto vecí, je slepý, krátkozraký, zabudlivý. Čiže ako keby, že on len nejakú teoretickú známosť, ktorá spôsobí, že ten človek nevidí, nepozná, nechápe, ale keď ty to príjmaš, aplikuješ to, dávaš to proste ďalej, zapracúvaš to do svojho života, tak nebudeš krátkozraký, nebudeš slepý, budeš mať to zjavenie, proste všetky tie dobré veci a nakoniec tam je, že budeš mať pevným svoje povolanie, svoje vyvolenie a že nikdy neklesneš. To je extrémne zasľúbenie. Ako nie, že by si úplne, že nikdy nezrešil, ale že už nikdy nepôjdeš dole. Lebo vo vzťahu s Bohom, v tom zjavení, v tom, čo ti bude ukazovať, pôjdeš len hore. A požehnanie ťa bude dvíhať. Zmocňovať. Budeš sa posilňovať v Pánovi, v sile jeho vlády. Ako hovoril Pavol Timoteovi, že rasti v tej milosti, rasti v tých dobrých veciach. Halelúja. Halelúja, halelúja. Kašľam na papier. Halelúja. Boh je dobrý. A ešte zďaleka nie sme na konci. Ako myslím, tohto, čo sa týka tohto kázania, ale zďaleka nie sme na konci, čo sa týka tých vecí, ktoré Boh pre nás má. A my sa ešte len rozbiehame. A vstupujeme do tých vecí. A objavujeme to, poznávame to, učíme sa spoliehať. Chápeš, vieš, o čom je služba? Že učíš sa spoliehať na to, že Boh si ťa použije. Že keď otvoríš ústa, že Boh sa za to postaví.
Toto robil podľa mňa Pavol, že nehľadím na svoje obmedzenia, lebo takto vyplakávať by mohol úplne každý. Ale povedzme, nebudem vyplakávať. Nebudem ako Timoteus. lebo budem veriť, že je to vo mne, duch sily. On hovorí, slúž podľa sily, ktorá je v tebe. Ježiš zbavil diabla vlády. Dokedy chceš rozmýšľať nad tým, akú on má silu? Žiadnu, alebo skoro žiadnu. Je odnažený, zvlečený z Božej výzbroje a ty si len zober tú svoju výzbroj, stoj v nej pevne, postav sa pevne a neústup. Lebo aj tie zlé dni prichádzajú, hovorí Biblia, niekedy príde zlý deň do života človeka a pozri, aj v tom vieš nájsť trošku také zalúbenie, že nepohnem sa. Neúctievaj svoje pocity, neúctievaj svoje myšlienky, ale úctievaj Pána jeho slovo. Lebo chápeš, človek je tak nastavený, že ako sa cítim. Neúctievaj svoje pocity, lebo o mnoho dôležitejšie je úctievať to, čo hovorí on. Stotožniť sa s tým, bez ohľadu na to, ako sa cítiš. A tie pocity sa podajú. Budeš sa aj dobre cítiť. Ja to mám tiež, ja sa tiež veľmi rád dobre cítim. A keď je už veľmi zle, tak si napustíš horúcu vaňu a cítiš sa dobre. Hlavne v pôste je to dobrá vec. To už je posledný nástroj, ako sa nejako uchlácholiť. Ďuri, pri krbe čupí. Pri rozkúrenom sa hreje. Niekto zalezie do vane, niekto do postele. Niekto sa modlí. Niekto sa vo vani modlí. Haleluja. Dobre, myslím, že som asi odozdal, čo som chcel povedať. Takže je to v tebe. Poďme sa postaviť. Haleluja.